Dostali sme od výrobcu Texar katalóg na nový rok s pozvánkou na ihu, na ktorú za chvíľočku pôjdeme. Ja by som vám chcel tento katalóg aspoň takto v krátkosti prelistovať, čo máme možno okomentovať. Takže, ideme na to. Začínajú vlastne svojimi profesionálnymi nohavicami s názvom Elite Pro, ktoré sme my vyskúšali v tej prvej materiálovej verzii, ale sme si povedali, že to nie je celkom ono, tak sme počkali na produkt 2.0, ktorý už má nový materiál. Je príjemnejší na dotyk určite, elastickosť zostáva, ale jednoducho vyzerá veľmi dôveryhodne. Čiže sme išli do týchto 2.0, fajn nohavice, nájdete u nás aj recenziu. Toto Polo Shirt Elite Pro, skvelé tričko, veľa výrobcov na nič takéto ani nepomyslelo. Texar zobral, urobil slim fit tričko z ako polokošeľu s týmito odvetraniami v podpazuši, velcro panelmi po stranách, zipsami, hej, vidíte, že tam sú aj vrecka. A mohutné, pletené, klasické bavlnené prevedenie, alebo nie, to nie je bavlna. To je nejaká bavlna s polyesterom, každopádne to pôsobí veľmi ako bavlna, hej. Je to taká klasická pletenina, nie je to niečo ako niečo tie ľahké, funkčné, super stretch trička, hej. Čiže taká klasika spolu s pekným strihom, dlhšie je to tričko, polokošeľa, hej, takže naozaj veľmi dobrý produkt. U nás má svoje miesto v ponuke jednoznačne aj do budúcna. Nohavice vzor 10, tieto vzor 10 máme v ponuke zatiaľ v tejto farbe. Hej, mandra, alebo teda oni to volajú snake, je to kopia Crypteku Mandrake, ale možno do budúcna aj iné vlastne farby zaradíme, ale tie nohavice sú fajn, robia ich v dvoch dĺžkach, set je primeraný, veľkosti sú nie až tak s veľkými rozdielmi pásu, čiže myslím si, že skvelý produkt. My sme chceli hlavne tú kopiu Crypteku a Miltek mal tie strihy otrasné, to boli vrecia, to sa nedalo vlastne ani predávať, to je po 10 cm jednotlivé veľkosti sú od seba odskočené, tam jedny nohavice nesedeli, potom malé už boli malé a tak ďalej, takéto problémy. Čiže toto je skvelý produkt. Vzor 10, tieto nohavice, teda tieto kraťasy znova máme v Ataxe a v prevedení v kopii toho Cryptek Mandrake. Tiež super ripstopové, veľmi pevné. Tu z toho nemáme nič, ale ak by ste chceli vedieť, tak vyrábajú aj ACUčka, aj SFUčka, aj BDUčka, aj BDU kraťasy, hej, M65-ky, nylon, cotton alebo nylon s bavlnou v rôznych prevedeniach. Nejdem sa k tomu vyjadrovať, nemali sme to, ani to nebudeme asi zaraďovať do ponuky. Toto sú ACUčka, blúzy ku tým ACU nohaviciam. No a tu vidíte vzor 10 blúzu, túto blúzu máme znova, aby sme mali komplet. Hej. Čiže veľmi pekný strih, dobrý materiál. Jednoducho myslím si, že na takéto použitie ako blúza, ako uniforma, fajn. Nie je to samozrejme slim fit ani nič, ale toto tu BDU blúza, tuto nemáme v ponuke, ani tie M65-ky nylon cotton jacket. Toto znova, to je niečo ako pri tom Polo Elite tričku, týmto Texar. Je to jednoducho firma, veľmi nenápadná, ale s niektorými produktami tak vystrelila, že presne to, čo ľudia často potrebujú, je to mohutný hardshell. Hej, keď chcete bundu nepremukavú, tak je to mohutný hardshell, ktorý má podlepené švy, podlepené zipsy, jednoducho znesie intenzívny dáž Stormtex membránu, a napriek tomu je pevný, aj keď sa pustíte pomedzi kríky s ním, tak to vydrží. Dá sa pod ňu pripnúť ďalšia nejaká, keď máte kompatibilný zips, tak sa dá pripnúť flisová mikina nejaká. Čiže skvelý produkt. Komodo, do toho sme nešli. Grom, do toho sme tiež nešli. Poncho ripstop, zatiaľ nie. Flísku, jacket ECVCS 2 vyskúšali sme,
úplne zlé veľkosti vyriešené. Hovorili sme im to, snaď sa niečo s tým zmení. Jacket Husky, tá flisovka, ktorá pasuje aj napríklad do tej kongerky. Dobre urobená. Kratšia flisovka, primeraná hrúbka flisu. Je to taká mikino bunda, hej, dá sa tak nazvať. Strih, skvelý. Hej, naozaj skvelý strih. Myslím si, že dá sa. Čo je podstatné, toto tu Grom Jacket, tu sme videli kvalitu, nechceme do ponuky, ale toto tu je Great Fleece Conger, to znamená, že to je špeciálne urobená flísovka z gridovaného flísu, to znamená zo vzdušného, pritom teplého flísového materiálu s absolútne kompatibilným zipsom do Congery, čiže my už len čakáme, že kedy bude, dokonca vo viacerých farbách, nositeľná samostatne, ale veľmi elegantne by sa mala dať zapnúť do Congera, takže na toto čakáme, minimálne odskúšame. Táto bunda Softshell Falcon, tu už v ponuke máme. Naozaj perfektná bunda za primeranú cenu. Takáto softshellka s kapucňou, niečo na štýl tých klasických taktických softshellových bund. Myslím, že má aj membránu, áno, má aj membránu znútra, trošku zateplené flísom, takáto prechodná super bunda na rôzne využitie. Softshell Convoy máme, skúšame, uvidíme, či bude pokračovať u nás. Toto už nemáme v ponuke, len to prelistujem. Trička. Áno, máme. Sú to fajn trička. Dobre sedia. Pomerne mohutná bavlna. 170. Dobre vzory vytlačené. Ten strih taký iný, trošku ako ostatní výrobce robia tie klasické, tí to robia také slim fit. No a tuto máte duty t-shirt, ktoré má velcro panely na po ramenách. Tieto máme v ponuke. Alebo myslím, že aspoň tento zatiaľ. Samozrejme, toto video, v tomto čase, keď robíme toto video, hovorím, čo máme, čo nemáme. Možno, že keď vy to už budete pozerať neskôr, tak tie veci už budeme mať, alebo nebudeme mať to, čo zasa máme teraz. Je to naozaj iba komentár nového katalógu 2018. Combat Shirt veľmi ma zaujíma. Neviem, či to je novinka, lebo doteraz som ju nikde nevidel, takže pravdepodobne novinka. Uvidíme, aké urobili toto korzo, tento stret. To ma veľmi zaujíma, možno, že by sme zaradili, ak by sa im vydaril tak, ako niektoré produkty z katalógu obu. Hej, môžete sa pozrieť, ako obu robia. Klobúky, čiapky, niektoré z nich máme, myslím. V ponuke môžete si ich u nás objednávať. Čiapky, tieto máme v ponuke. Hej, tieto sme zaradili. Fajn. Ako jediné majú membránu, ktorú nikto nemá v čiapkách membránu. Čiže niektoré veci nás naozaj zaujímujú a skúšame. Oni majú zaujímavé ruksaky, mnoho ruksakov. Nedá sa to zaradiť medzi nejakú profi triedu, ale v zásade sú lepší ako Miltek v tom, že keď je to už veľký ruksak, aspoň od toho starého Milteku samozrejme. Nehovorím znova, Miltek ide dopredu, Hextech materiál a neviem čo všetko, ale keď porovnám tie také staršie, hej, spred 2-3 rokov, tak keď vyrobia takíto výrobcovia Miltek a podobný ruksak, tak tomu veľké, tie malé sú super, hej, a tie veľké častokrát majú klasicky ten polyester. Títo tie veľké vyrábajú z 1000 denír. To znamená z mohutnejšieho polyesteru. Čiže ďalšie ruksaky. Kopu kapsičiek. Niečo sme už aj skúšali, niečo nájdete aj u nás. Vesty, opasky, skúšame aj nejaké opasky. Myslím, že tento máme, áno. To je tento TXR, super opasok. Veľmi dobre drží, keď sa to zatiahne. Čiže naozaj aj Texar vie urobiť rôzne dobré veci. No a vidíte, že nás takisto poctil, že použil fotografiu v ich bude Conger, ktorá si myslím, že asi najviac vystrelila pre nich tento rok. Čiže bunda Conger, znova fotografia od Army Original, veľmi sme radi, hej, keď použijú našu fotku. Ďakujeme veľmi pekne teda za
pozrite aj tohto videa, čo nové a čo s čím pokračuje Texa a čo nové do ponuky zaraďuje. Ďakujem.